Pekný deň, priatelia. V rukách mám ďalšiu novinku od firmy Giants Fishing. Tentokrát je to Adjustable Boost Bar. Jednoducho povedané po slovensky, nastaviteľnú hrazdu na dva prúty. Potom, ako si ju vyberiem z tohto balenia sympatického, mi ostane v rukách takáto krásna malá hrazdička, ktorá nie je obyčajná hrazdička, pretože tu máte kvaky na povolenie a krásne si ju viete roztiahnuť. Tým pádom sa vám to celé zväčší. Keď nechcete mať pri sebe blízko prúty alebo máte väčšie navijaky a náhodou vám to bude robiť problém, čo nebude, pretože toto je ideálna veľkosť, tak si to viete rozšíriť podľa vašej potreby, podľa vášho gusta. Vyrobené tak ako aj vidličky Giants Fishing z kvalitnej hliníkovej zliatiny, peknej čiernej matnej farbe, hore decentné logo Giants Fishing a túto stranu si môžete odšrubovať a nachádza sa tu závit, do ktorého si viete navrtať vidličky. Je to rovnako aj na strede a rovnako po bokoch, čiže máte hneď dva možnosti ukotvenia vašej vidličky. Buď si to dáte klasicky do stredu a máte to takto, alebo použijete dve vidličky a dáte si to po bokoch a budete mať vlastne takýto. Chápete ma? Takže toto je tá adjustable bar, hrazda na dva prúty, nastaviteľná. Ale aby to nebola klasická hrazda ako každá iná, ktorú dostanete v obchode, je výnimočná touto magnetickou rýchlospojkou. Vy si to len proste potiahnete a vyťahnete to vonku. Nachádza sa tu ultrasilný magnet a potom, jak to tam priložíte, vám to tam zaskočí. Čiže keď si tu namontujete napríklad na zadnú hrazdu rohatinky, pritom keď to budete odkladať do nejakého vášho buzbaru alebo púzdra, tak nemusíte to odskrutkovávať, rovnako signalizátor s číhatkom záberu, ale proste si to len vyťahnete a máte to vonku, prídete na ryby, pekne vám to zaskočí, sú tu tie drážky, takže úplne dokonale vymyslené. Celá tá hrazdička pôsobí tak masívne, aj keď ju držíte v rukách, je dostatočne ťažká. Môžu za to vlastne hrubé steny, takže je vyrobená z hrubostenného materiálu. Je to geniálna voľba za priateľné peniaze. Čo sa týka týchto rýchlomagnetických spojek, budú sa dať dokúpiť aj osobitne, samostatne, aj na vaše hrazdy, ktoré už máte doma, ale to si musíte nájsť v inom videu, priatelia. Toto je novinka od firmy Giants Fishing, nastaviteľná hrazda na dva prúty. Majte sa krásne, nech ste zdraví a nech vám to pekne chytá. Čau.